Dobrý deň, dámy a pánovia. Dneska sa pokúsim získať Diamond Wrap na Smoke Grenade. Mám na ňom veľmi veľa som už s ním hral, no tak dajte odber a like na toto videjko a môžeme začať. Zoberiem si klasický loadout, ako inak ma už tu hneď začali prepadávať. No, okej. Chýba mi posledný a teraz ho tu mám. Diamond Wrap na Smoke Grenade. Vyzerá to dobre. Ja viem, je to moc krátke. Dovidenia.